Šľachtická rodina Engelmayer sa vracia na scénu. Slovami posledného žijúceho potomka na Slovensku Márie Javornickej von Engelmayer zápasil s totalitou celý ich šľachtický rod. Na Slovensku napokon ostal len jej otec. Ich rod však ani zďaleka nepadol do zabudnutia. Kedysi uznávaný a obdivovaný, neskôr nepohodlný a prenasledovaný, dnes patria medzi unikáty Kežmarského múzea. Odkaz šľachtickej rodiny Engelmayer po rokoch opäť ožíva. Boli obľúbení, lebo sa zaujímali charitou, ako venovali sa tejto činnosti. Napríklad moja babka Mária Rajs, ktorá pochádzala z hradu Stará Ľubovňa, tiež podporovali chudobu podaných, a jej mamka Čopakyčok Ilona, ktorá bola manželkou Aladára Rajsa z hradu Stará Ľubovňa, ktorý bol veľký fešák. Archivári môžu povedať, že jednoznačne tieto materiály všetky mali byť u nich uložené v archíve. Ale zase musíme rešpektovať požiadavku pani Javornickej, ktorá trvala na tom, aby pozostalosť po jej otcovi a po jej starom otcovi bola uchovaná u nás v múzeu. Takže bola to naozaj pre mňa taká veľká pocta. Rodina kedysi aktívne pôsobila na Spiši. Konkrétne v Levočí bol pradedko Márie Javornickej najvyšším súdnym radcom. Jej starý otec zas okresným náčelníkom priamo v Kežmarku. Postavenie šľachtického rodu na Slovensku utrpelo až nástupom totality. Môj otec, ten Eugen Engelmayer, bol doktor, nebol právnik, ale hovoril, že treba liečiť aj komunistov, tak sa obetoval tu v Kežmarku kvôli svojej 96-ročnej babke, ktorú stále navštevoval cez víkendy. Nie len u nás v Kežmarku, ale aj v Levoči a na Spiši sa naozaj zapísali veľkými písmenami. Výstava je aktuálne rozdelená do dvoch častí. Navštevníci tu tak nájdu okrem rodinného erbu napríklad aj striebornú lyžicu, ktorú šľachtickej rodine daroval sám Napoleon Bonaparte. Rodina pochádzala zo Saska a v tom erbe je Engelmayer aniel, ktorý má v ruke ratolest, a je v tom erbe takisto kráľovská koruna a prilba, a takisto sú tam váhy, pretože všetci Engelmayerovci boli najvyššími súdnymi radcami. Sú to jednak materiály, ktoré už sú našim zbierkovým fondom, sú to tie listiny a dokumenty. Druhá časť výstavy tvorí vlastne fond z pozostalosti Márie Javornickej. Máme tu kópie erbových listín, ktoré sú z roku 1700. Máme tu materiály, ktoré sa týkajú rokov 1816 a tak ďalej. Takže naozaj je to len a len na tom návštevníkovi, ktorý tu príde a ktorý svojimi očami dokáže tú hodnotu tých predmetov sám oceniť. Tá iniciatíva ostala len na mne, pretože ja som tá hybná sila rodiny, ktorá mňa volajú, že aha, prišlo tornádo. Takže tak ma volali, alebo babka v akcii. Výstava rodiny Engelmayer a Kežmarok potrvá vo výstavnej sieni múzea na ulici doktora Alexandra do 28. augusta.